Modernizácia košických električkových uzlov prinesie od nedele 10. mája ďalšie obmedzenia pre vodičov. Súvisia s uzavretím križovatky Bardejovská ulica a trieda SNP a úseku cesty na Bardejovskej ulici po areál dopravného podniku. Obchádzkové trasy vedú cez okolité ulice, ktoré na mapke vidíte znázornené modrou farbou. Ak pôjdete smerom od nemocnice na Moldavsku, mali by ste z triedy SNP odbočiť na Šafárikovu a cez Popradskú sa dostanete na Moldavskú ulicu. V opačnom smere vás obchádzky z Moldavskej navedú na Popradskú a cez Šafárikovu na triedu SNP. Mesto informuje, že všetky obchádzky budú riadne označené tabuľami. Od dnes sa nekúri. Tepelné hospodárstvo to oznamuje na svojej internetovej stránke. Aj keď sa vykurovacia sezóna oficiálne končí až koncom mája, k prerušeniu vykurovania môže dôjsť, ak to dovolí počasie. Priemerná denná teplota sa musí udržať nad 13 stupňami niekoľko dní za sebou. Gajdovka bude odstavená opäť aj počas nasledujúceho víkendu. Kvôli oprave elektrických zariadení bude od piatku do nedele prerušená dodávka elektriny a odstavená bude aj prevádzka minerálneho prameňa Anička.